Áno. No poď mi porozprávať, čo bolo v cirkuse. Saša. A kto ešte tam bol? Lukáško. Áno, s Lukáškom si bola. A ešte s kým si bola? Neviem. Nevieš? Nie. S Emkou a Dominikou. Áno. Áno. A čo ešte tam bola? No. To je čo? Lev? A koník tam bol? A čo mal, áno, a čo mal koník na chrbte? Nie, opiču. Opicu, áno. A čo tam ešte bola? Ťava. Saba. No a ešte to tam bolo. Šašo, ťava, lev, Hávko. Čo to? Nie, brada. Rada, ty si pustila? Ukáž. Ty si pustila? Ráda? Ju vozíš na chrbatiku? Ahojte, dievčatá. Si na prechádzke? A ty koník tam. Už tam nie je koník. Už išiel preč. Do iného mesta koník. Ty tam. Bol tam koník? Tam. No, vonku. V meste, že? Áno. Áno. My ste boli. A s kým si bola v cirkuse? Nie. Ale vieš. Lukáška. A kto ešte? A Dominika. Dominika a ešte? Lukáška. Emka. Emka. A bola Emkina mamka? Áno, Emkina mamka ponožka. A čo ti dala Emkina mamka v cirkuse? Nie, Ederko. Kinderko. Kobu. A čo ste ešte papali v cirkuse? Nie. Cukríky, čokoládku.